Chcete najlepší ohrievač na fľašu pre vaše dieťa? Predstavujeme vám Baby Bredsa Safe and Smart Warmer, ktorý je najpokročilejším spôsobom, ako ohriať materské mlieko alebo dojčenskú výživu. Väčšina iných ohrievačov používa parné ohrievanie, ktoré je príliš horúce a ničí bielkoviny v materskom mlieku. Safe and Smart Warmer namiesto toho využíva teplý vodný kúpeľ, ktorý jemne ohrieva alebo rozmrazuje materské mlieko za pár minút, pričom chráni živiny vo vašom tekutom zlate. Tento revolučný prístroj používa parné ohrievanie na rýchle ohriatie dojčenskej výživy. Navyše je to jediný ohrievač z Bluetooth, takže ho môžete ovládať priamo zo svojho telefónu. Stačí si zvoliť počiatočnú teplotu, požadované množstvo a režim ohrievania. Ohrievač sa o všetko postará. Po dokončení príde upozornenie na telefón a ohrievač zapípa, následne sa automaticky vypne. Safe and Smart Warmer má aj špeciálny režim na bezpečné rozmrazovanie materského mlieka alebo detskej stravy. Kompatibilný so všetkými značkami fliaš. Ohrievanie dojčenskej výživy alebo materského mlieka nikdy nebolo jednoduchšie a bezpečnejšie ako z Baby Bredsa Safe and Smart Bottle Warmer.